náhodných Orešanoch. Je to miesto, kde sme započali naše jarné sadenie stromov, ktoré vykonáme vlastne dvakrát do roka, čiže jar, jeseň. Dneska sadíme do 1000 stromov. Je to v podstate štandardné číslo, ktoré sme schopní za ten jeden deň vysadiť, čiže jar, jeseň okolo 1000, takže dokopy za celý rok vysadíme 2000 stromov. Sadenie stromov je jedna zo viacerých aktivít, ktoré spoločnosť DHL podporuje v rámci teda Go Green. A je to naozaj široká paleta, ktorú robíme, ale toto je naša najobľúbenejšia, keďže sme priamo v teréne a zamestnanci si môžu takto trošku vyskúšať, aké to je, podporiť životné prostredie priamou sadbou. Je to super akcia, veľmi sa z toho teším. A troška som mala strach v začiatku, že čo to bude, ale akože ja som nadšená a idem, sadím. Plánujeme vysadiť tých 700 stromčekov dneska, takže verím, že to dáme veľmi rýchlo. Počasie nám relatívne vyšlo, neprší, takže úplne skvelé. Paráda. Zažil som už piesočné pláne, kde sa to naozaj sadilo ľahko, ale posledné 3-4 razy sme to kopali čekármi a to bola drina. Teraz je to celkom v pohode. Veríme, že budúci rok sa tu stretneme znova a uvidíme, ako stromčeky nám vyrástli.